mäsové výrobky a vajíčka. Slovenské mäsové výrobky sú napríklad špekáčiky, oravská slanina, saláma Nitran a spišské párky. Sú vynikajúce. Oravská slanina. Podporujte slovenské výrobky. Všetky naše mäsové výrobky sú veľmi kvalitné. Kupujte oravskú slaninu od Postieho farmára. Kupujte si slovenské vajíčka od slovenských sliepok. Vyberajte si šťastné vajíčka s číslom 0. Čo si z nich môžeme pripraviť? Volské oko a tak ďalej. No jasné, alebo ich môžeme použiť ako prísadu do pečenia a varenia. Super. Kupujte mäsové výrobky a vajíčka a podporujte slovenský trh. Skvelé.